Preberanie zodpovednosti za svoj život. Hneď ako som napísal tento nadpis, tak ma napadlo, že nejdem písať nič nové, že to už bolo miliónkrát napísané, povedané, že na čo to vlastne vôbec idem písať. Ale asi nejde len o tie informácie, ale tá pridaná hodnota je môj vlastný pohľad, vlastná osobná skúsenosť. A verím, že tu máme všetci úplne jedinečnú. Verím, že táto moja niekomu z vás pomôže tak, ako mne pomáhajú skúsenosti a pohľadu kopu iných ľudí, s ktorými sa inšpirujú na svojej ceste. Preberanie plnej zodpovednosti za svoj život je pre mňa extrémne ťažká téma a je to veľmi strašidelné. Cítim, že je to nezbytná časť prechodu z chlapca na chlapa. Dlho som používal rôzne barličky ako podporu blízkych ľudí, tá je OK, ale treba vedieť stať aj na svojich nohách, nie sa podopierať stále. Psychoterapiu, antidepresíva, Xanax. Ono je to všetko fajn, na chvíľu, presne ako barle. Keď si zlomíte nohu, tak by ste bez nich nevedeli chodiť, ale nechcete a ani nepotrebujete s nimi chodiť do konca života. Tie prvé kroky sú asi bolestivé, neviem, nikdy som si nohu našťastie nezlomil, ale tak si to predstavujem, ale dôležité. Prejdete pár krokov, pár dní na tej novo zahojenej nohe a pochopíte, že znova vie chodiť bez barly. Len ak to vzdáte pri prvej bolesti a znova chytíte do rúk barle, tak to nikdy nezistíte. Rovnako to funguje aj so psychikou. Keď odhadzujete barle, bolí to. Máte strach, že to nezvládnete. Ale tým treba prejsť, spraviť pár krokov na tých nových nohách a počasie zistíte, že to ide. A verte mi, budete zas o niečo silnejší, odolnejší a slobodnejší. Nemám na to patent. Práve teraz, keď to píšem, si tým sám prechádzam. Lámem ďalšie staré, zdedené, limitujúce presvedčenie. Práve teraz to boli. Bojím sa a sám neviem, kedy sa z toho vyslobodím. Tieto riadky píšem z pozície viery, že viem, že to dám a bude mi zase o niečo ľahšie, budem silnejší a slobodnejší. A to chcem. Mimochodom, tých barlíčiek je na trhu spústa a veľa z nás, ak nie všetci, ich používame. Myslím tým alkohol, party, drogy, sociálne siete, Netflix, dokonca šport, jedlo. Nie všetko z toho je zlé a zdraviu neprospešné, ale ide o to, na aký účel to používame. Je iné si pustiť Netflix po náročnom dni v práci a oddychnúť si, alebo trochu poskrolovať Instagram a odpísať na pár správ priateľom, ako len scrollovať do nekonečna, len aby som nemusel cítiť tú prázdnotu, čo v sebe nosím. Inak za tú prázdnotu sa nemusíte hanbiť. Zažil som to veľakrát a nosím ju v sebe tiež. Je to OK. Teraz rozmýšľam, že som úplne odišiel od témy. Nevadí, možno o nej ešte toľko neviem. OK. Idem sa učiť a skúšať na sebe a možno vám raz napíšem viac. Kto to dočítal až sem, extrémne cením. Ďakujem a držím palce so všetkým, čo vás v živote stretne.